pán poslanec Biskupič. Veľmi dobre si naznačil možnosť robenia deliacich čiar a pýtal si sa otázkami, či niečo niekomu prekáža a či neprekáža. Ja by som možno mal doplnenie toho, že mňa asi bude ešte dlho zaujímať a možno aj trocha trápiť, že prečo z predchádzajúcich spojencov v mnohých parlamentných súbojoch a bojoch pri kauze aj CT, aj Kompy, aj pri, ako si spomínal, Otovi Žarnajovi, alebo aj bývalom kolegovi Mičovskom, že či sa niečo z tých vecí stalo, keď niekto sa tu ide zaštiťovať kontinuitou. A preto ja by som sa opýtal, že prečo niekomu, však pán predsedajúci, niečo prekážalo pred pol rokom a teraz mu už to neprekáža. Prečo prekážalo pred tým, že kauza CT bola naozaj kauzou a medzičasom sa čo stalo? Stalo sa iba to, že priamo keď sa schvaľovalo toto programové vyhlásenie vlády na vláde, no tak skončila, alebo bolo odložené, alebo ako sa hovorí, zametené pod koberec. Čiže aká kontinuita, aké pokračovanie, keď to máme teda povedať, pokračovanie v čom? Pokračovanie jedine v tom, že niekto vyhodnotil situáciu, že odrazu sa tie kauzy vyšetrili, odrazu Žarnaj má prácu naspäť, odrazu Mičovský je lesník, Žarnaj učiteľ a prečo do toho vliezli si presne a jasne pomenoval. Pretože sa nič z toho nestalo, iba niekto zohol svoje vlastné sľuby a deklarácie a vstup. Pán poslanec Lipšic. Ja si myslím, že je pre túto vládu, a možno by to malo zaujímať aj poslancov vládnej koalície, príznačné, že do rozpravy nie je prihlásený skoro nikto z vládnej koalície, že oproti minulosti nevystupujú jednotliví ministri vôbec, čo teda nesvedčí o tom, že sa cítite byť veľmi silný v kramflekoch, musím povedať. Samozrejme, však pán poslanec Matiečka, samozrejme, ja čakám, že on vystupí v rozprave. Človek, ktorý 4 roky bol ticho na bezpečnostnom výbore, ani pol slova nepovedal. Ja čakám, že vystúpi. Pán kolega, ale musíte reagovať na predrečníka, nie na pána Matiečku. Som reagoval na jeho reakciu. No to nie je reakcia, prepáčte. A samozrejme, že tie ciele, ktoré sú vo vládnom programe, sú niekedy až také trošku groteskné a ma to napadalo pri súvislosti s ministerstvom vnútra. Vláda navrhuje nezamestnanosť, ktorá je, ak sa nemýlim, možno má pán minister Richter opraví, 10,09% teraz približne, znížiť ju pod 10%. O 9 stotín. To je približne, ak sa nemýlim, okolo možno 1500 ľudí. Minister Kaliňák navrhuje prijať 2500 policajtov. To nie je zlý nápad. To už máte vybavené jedným šmáhom, aj nezamestnanosť a bezpečnosť. To nie je blbé, vidíte, to ma nenapadlo. Takže možno, že aj preto vládna koalícia až tak nevystupuje, lebo takýchto groteskných vecí v tom vládnom programe je asi niekoľko.